Dobrý deň. Toto je posledné video, ktoré je venované grafom a v tomto videu vám ukážem, ako si vkladáte jednotlivé indikátory do otvoreného grafu na platforme TT Web. To znamená, máme otvorený graf, pravým tlačítkom si klikneme do grafu a vyberieme si zo zoznamu technických indikátorov. To znamená, ja tam môžem povedzme vybrať Bollinger Bands. Môžete si spraviť jednotlivé ich nastavenia, to znamená, ja napríklad zmením farebné rozhranie, dám si to. Farebné rozhranie a máme to spravené. To znamená, môžeme si tam pridať ďalší technický indikátor, povedzme, dáme si tam MACD. Potvrdíme, môžeme si znova zmeniť či už číselné hodnoty alebo farebné hodnoty. A dostaneme následné zobrazenie. To znamená, to by bolo asi pre používanie jednotlivých indikátorov tak všetko. Ešte vám ukážem, pokiaľ ho chcete odstrániť, tak jednoducho máte tu možnosť, že si ho kliknete X-kom, kedy odstránite, môžete si ho updateovať alebo zmeniť a môžete ho posunúť do hornej alebo dolnej hranice. Podobne môžete meniť, keď si kliknete, si dám Save, môžete meniť jednotlivé indikátory, pokiaľ máte umiestnené už v grafe, tým, že si na ne kliknete a máte možnosť voľby buď editovať, kedy môžete zmeniť, alebo jednoducho zrušiť funkciu Delete. To isté pre túto funkciu, pokiaľ máte indikátor spodnej hranici grafu, tak je tam tlačítko X, čiže zrušenie daného indikátoru. To by bolo asi všetko pre dnešok.